chlapci! V minulom zápase proti Lotyšsku som sa doslova vyhrabal z hnoja, tak dúfam, že tento trend dodržíme aj proti Kanade. A aj keď mnohým by sa zdalo, že zápas v hokeji Slovenska versus Kanada je jak závod bicykla s motorkou, to nevadí chlapci, pretože my tu máme auto a jedeme! A je to tu chlapci, Slováci a Kanada už sú nastúpení v tomto veľkolepom zápase, ktorý môže dopomôcť Slovákom k postupu do základnej hernej časti. Takisto je pripravený aj môj kameraman Luxor, ktorý ma to točí, ak keby točil porno v aute, ak také fake taxi, keby točíme. Bohužiaľ som úplný chuj a práve som si uvedomil, že som nastavil rovnako bielých Slovákov a Kanadu, takže máme taký challenge tentokrát, keďže bieli sú aj Slováci a Kanada, ale to je kvôli tomu, že minule sme videli, že nejaký Slovák tam nahráva Lotyšovi bielému. Si pomýlil do dresy, takže teraz má biele, konečne má biele ako chcel. A pomerovo na to, bez nejakého ostychu rovno obstrelujeme kanadskú bránu. Nebudeme sa s nimi srať vôbec, sú to síce favoriti, ale to neznamená, že nemôžu vyhrať. Outsider trafil tyčku sami práve za ďalšia strela, je tam gol! Je tam gol! Úvode zápasu rovno sme to takto roztancovali. Čo sa to deje, ja som mal pravdu. Minulý zápas nás vyhrabal z hnoja, ktorý je tu za nami. Je tu taká kopa hnoja trošku. Vidíš? Áno, vidíme. Neuveriteľná strela a myslím, že sme práve dokázali obalamutiť kanadské bystré očko tým, že máme rovnaké dresy, sa mu prekrížili oči a normálne sme dali takto gol v úvode zápasu Kanaďanom hokejovej krajine a už tu ide pán Chlobot, nahráva Seversonovi, nechcú nám teda zadarmo dneska Kanaďania, ale ja im to chcem dneska dať vyžrať, pretože mám na Kanaďu ťažké srdco. Ako sme mohli vidieť minulý rok, či vlastne v úvode tohto roka, sme v U20 prehrali proti Kanaďanom po predĺžení, dal nám tam nejaký posratý Medard gól, si pamätám, doteraz sme to proste mali 3-3 a dal nám gól. Takisto teraz U18, hralo sa o bronz, zápas normálne o tretie miesto, o zlato a my sme znova prehrali predĺžení, pretože nejaký posratý, jak sa volal, Pellegrini nám tam dal gól predĺžení, takže na Kanadu mám veľmi ťažké srdco a presne preto im to chceme vrátiť v tomto medzinárodnom šampionáte normálne tých starších hráčov a ešte im doložíme ďalšie góle za tie všetky prehry, ktorými ste zahasili slovenské šance na úspešný hokej mladých. Áno, úspešný hokej mladých bol potupený Kanadou. To nemôžeme dopustiť aj v tomto zápase 1-0. Držme si náskok, jak tí postratí Lotyši, ale prosím, žiadne otočky na záver, jak to bolo v zápase minulom. Treba brániť s rozumom a útočiť s hlavou, jak sa hovorí. Neviem, čo vám chcel povedať. Normálne táto strela mi normálne až vytrhla slová z papule. A ideme znova a tlačíme, jaký by bol 0-0, jaký by bol stav prehraničný, jaký by sme prehrávali 4-0, tak hrajte Slováci. 1-0 nám nestačí, lebo Slováci čo kričia? Ešte jeden, ešte jeden. A nie je to pohárik domácej, je to gól, chlapci. Je to gól do kanadskej siete, ktorý si pýtajú slovenským fanúšikovia streamu, ktorí zavítali do Lotyšska. Pozor teraz na kanadskú akciu. Traja teraz obstrelovali slovenského brankára. Už tam mácha tou hokejkou, aký mu chcel umyť normálne hraciu plochu, ale nepomohlo mu to ani nič. Alebo mu chcel umyť zuby. Chcel brankárovi umyť zuby tou hokejkou. Krásne, teraz zakročil slovenský brankár. A teraz nadídu veľké tlaky od Kanaďanov, ktorí sú majstri v otočkách. Ako sme videli minulý šampionát v roku 2022, dva zápasy sa im podarilo otočiť v poslednej minúte, kde odvolili brankára, pamätáte si to, nie? Kde odvolili brankára a dali dva góle v šestici a otočili tým celý stav a vlastne dokázali normálne zvrátiť výsledok zápasu. To je dačo neuveriteľné, čo Kanada dokáže proste, keď im horí pod ryťou, oni odvolajú brankára a proste vtedy sú strašne nebezpeční, akční, agresívni a hokejovo hladní hlavne. Kanadania sú veľmi hokejovo hladní a taký nechceš proste mať proti sebe. Pozor, teraz musíme brániť, keď sa tu a nebránim a teraz nejakú akciu rozbehneme, cítime z kanadského hokeja, že je to úplne iný štýl ako Lotyši, pretože skoro stále sme v obrane. My sme skoro stále v obrane, proti Lotyšom sme stále utočili, aj proti Čechom a Kanadania sú úplne že akční, brutálni a zničujúci. Poďme Kanadianom naložiť ďalší gól teraz do ďalšej zbierky slovenských zvratov, slovenských prekvapení. Ako som hovoril minule, Slováci nevedia hrať so slabými, ale vedia prekvapiť favoritov teraz. Pozor, krásny zákrok slovenského brankára, pozor, ďalšie akcie. Sme brutálne obstreľovaní a je tu našťastie teraz prestávka a môžeme si vydýchnuť. Aj to zničujú, sú tlačia strašne tu Kanaďania. Ani nehovor. Strašne sú hladní. Aj pre mňa. Luxor je tu pokruť,
vyhodnotený asi jak slovenská obrana v tomto zápase, pretože je to na stroji 12-3 pre Kanadu. Takže akože nehovorím nič, som rád, že vyhrávame a dúfam, že si to udržíme, pretože tu každá strana môže rozhodnúť. A teraz krásna akcia Slováku, poď na to. A teraz mi trošku zalagovalo, musím sa priznať, teraz mi trošku zalagovalo. Nevyhováram sa, ale naozaj mi to zalagovalo. A poďme ale na to, poďme na to, poďme Chobot. Chobota nenecháme, Sever, som tam nahráva. Normálne nepúšťajú ma ani k hokejke tentokrát. Tentokrát sú tí Kanadiania nejaký moc silní. Máme silného supera, ale nemôžeme ho vôbec ani sa ho báť. Musíme ukázať, že my nemáme žiaden rešpekt proti takémuto hokejovému národu Kanada. Hokejové listy si s vami vytrem ričky, Javorové, teraz som chcel povedať áno. Krásne sa preštrikoval teraz cez kanadskú obranu. Výborne ide 40-ka, nahráva. Zalagovalo mi to zase, neviem prečo mi to teraz tak nejak význačne laguje. To takto nemôžeme hrať. Dúfam, že toto boli iba dočasné lagy a môžeme pokračovať v tejto hre, v tejto rozbehnutej šťavnatej hre. Pozor teraz na kanadskú akciu. Nie! Jajajajajajaj, tak to bolo veľmi tesné, Slovákom už horelo pod ryťou, ale teraz nedáš, dostaneš, narávaš a strieľaš! Krásna strela, bohužiaľ nebol gól, ale výborne ukázali sme Kanaďanom, že my nespíme po tom gole, že my nespíme, že my hráme, že my dokážeme ešte pohroziť Kanaďanom. Teraz pozor, vypichnutý puk, vyrazený betónom, brankár, výborne si to zahraz držujeme, teraz hráme jak v oslavovke, ale my teraz oslavovku budeme proti Kanade hrať až do konca zápasu, lebo hovorím, Kanada nás nenechá len tak vlastne vyhrať. Kanada si nepraje takúto medzinárodnú hambu. Zažiť hokej, teraz pozor, znova ďalšia strela. Jeden by až povedal, že to je otázka času, keď dostaneme, kedy vyfasujeme gól od Kanady, ale my budeme brániť s rozumom a útočiť so hokejovým srdcom. Preto teraz naťahujeme strelu a BOOM PLES! Krásna strela! A ešte vystrelíme! Ja netrafil teraz puk, to nevadí, zdržujeme znova trošku zápas. Áno, trošku treba zdržať, každá sekunda sa počíta, pretože v tomto hokeji každá sekunda môže znamenať gól. Teraz sme podrazili kanadského hráča. Bohužiaľ si týmto kanadský hráč vypýtal prestrelku a Slovák ju ochotne Kanade daroval, áno. Aj také máme situácie. Aj také sú situácie v hokeji. A takéto situácie píše sám život. 7 minút do konca tretiny. To musíme ustražiť, treba vyhrať toto kľúčové body, sme vyhrali a teraz to treba iba zdržať. Teraz to iba zdržíme. Jak taký poserovia. Ja to budem hrať ako úplne posratý. A čo? Môžem. To nám pravidla hokeja dovolujú. Ale poďme skúsiť možno ich trošku podpichnúť tých Kanaďanov. Ukážeme, že aj v oslavovke vieme strieľať, ale toto bolo veľmi škaredé od Kanaďana, veľmi škaredé. Toto malo byť pokutované. Pozor teraz, čo to predvádza. Jak sme ho mohli takto nechať? Nie! Našťastie posledné sekundy sme dokázali ubrániť túto strelu a ideme znova v ostavovke, ohrozujeme Kanaďanov. Nahrávka, strela! Vešte strela! Výborné akcie Slovákov v ostavení! Luxusný hokej! Preboha, čo už nevládne zdržať? Nie, tak som si premiestnil kameru. Preboha, hráme ostavovku, aký by hráme presilovku. Výborné, teraz sme ukázali Kanaďanom, že my nespíme a síce sme strašne vyčerpaní po posledných dvoch zápasoch, sme mali iba jeden deň voľna, proste je to zničujúce pre Slovákov, ale dokážeme ešte vyšťaviť z tej slovenskej hry maximum. Maximum muziky pre vaše uši, áno. A ideme na to. A znova ohrozíme kanadskú bránu. Vidím tá voľného hráča. Bohužiaľ, Cosenc prečítal slovenskú hru a Driedger v bráne to úplne, jak to povedať, posrato prikryl. Dosratú riďma. Slabo si ju vytrel tými javorovými listami. No a teraz pozeral posledné 3 minúty. Stav je stále 1-0. Slováci nič extra neskúšajú, pretože sa strašne boja. Skôr hrajú tak defenzívne, lebo boja sa, že dostanú ďalší gol, čo by bol veľmi nešťastný, lebo to nechceš. Pozor! Kľúčková tam teraz Kanaďan cez dvoch hráčov veľmi nezmyselne, až nechápem, prečo to robil, mohol radšej strieľať. Kanaďania tu doma roztačajú hokejové tornádo pred slovenskou bránou. Nechápem, čo sa deje, ale máme to pod kontrolou. 30 sekúnd dokonca už iba ubrániť. Stredí v zápase 18-8. Kanada to rozbieha fakt, že extrémne situácie, na ktoré Slováci nie sú pripravení. Ale doma sa tu rysuje sa tu hokejový zázrak. Slováci by mohli poraziť Kanadu a tým si... Počkaj! A tým si potvrdiť miesto v play-off, prosím, pozor teraz, krásna obrana. A je to faul? Nie, koniec tretiny. Našťastie. Vďaka Bohu. Nastrítame 18-8, doba v útoku 5 minút 30, vedú slovenský 2,5 minútky, čo je úplne, že bieda, des a hrôza. Ale história si pamätá iba gólový výsledok a nie nejaké štatistické údaje, preto ideme Kanaďanom ešte trošku nepríjemný záver tohto súboja. Najviac sa obávam ale posledných minút, lebo... Ajaj! Je to tu, raz to muselo prísť, krásna kanadská kľúčka a bohužiaľ sme dostrali v tretej tretine túto obranú situáciu a dostali zvrt od kanadského hráča, je to 1-1, vážený, je to 1-1 a znova sme na začiatku, znova sme v úvode, po dvoch tretinách sme sa nikam nedostali a teraz púšťame toho Kanadiana úplne chujovia, chujáci. Smutok zavládol v tejto domácnosti. Smutok zavládol na hokejovej aréne, pretože je to 1-1, počkaj, tam to brutálne seka.
Tak môžeš vyložiť aj telefón hore, na strechu auta. Nezabudneme, neboj sa. Hotspot som nechal na streche. Aby nám držal internet. Ja dúfam, že teraz slovenské nádeje nebudú zahasené kvôli posratému internetu, ale vyzerá, že už to ide celkom plynule. Vyzerá, že už to ide plynule, jak ide puk plynule do kanadskej brány. Ale teraz pozor na takéto situácie. Slovák tam ležal na okej rozvalný, jak žaba na ceste. Tam ležal na okej krásne vypichnutý puk. A ideme znova, musíme znova tlačiť, jak v úvodnej minúte. Poďme im predviesť to, čo sme im predvedli v úvode tohto zápasu. Že vieme im dať gol. A teraz pozor, najazd. Najazd Kanadiana, keď tam na dobrú kočku vie dať gol, nedal našťastie gol. A poďme to otočiť, nedáš, dostaneš. Poďme zničiť Kanadiana ešte v riadnom hracom čase. Ja už nezvládam hovoriť ani, pane Bože. Teraz tam Slovák znova leží na zemi. Je to strašne akčný a drsný hokej, čo tu predvádza Kanada. Lebo vedia, že im nestačí jeden bod. Oni chcú ukázať, dokázať, že vedia dať body 3. A Slovákom budú stačiť s Kanadou aj jeden, keby majú. Aj keby jeden bod to stačí. Takže bránime celou dušou. Tatar sa zvíja v bolestiach, jak futbalista. Bohužia dostal strašne silný. Kanadania sa s tým proste nepárajú. Sú zvyknutí z NHL na tvrdý hokej. A ten predvádzajú aj tu na európskej pôde. Pomená to. Nemôžeme ich teraz nechať vystreliť. Pozor na každú útočnú akciu Kanady. On nevládze, ale na mene preskakuje hlas. Pane Bože. Prosím, hoci akú strelu Slováci to zvládnete. Teraz áno, zober mu ten puk, zastav. Slovák leží v krčoch, v bolestiach. Normálne nás ničia, nás aj hokejovo, aj fyzicky. Kanadania proste nám nechcú darovať. Bola teraz krásna akcia. Strela! Veľké nešťastie. Teraz sme mohli otočiť stav, ale pomeň. Nezasíname nádej. Nahrávka z ďalšia strela. A poď ešte, musíme ich likvidovať, zničiť. Teraz krásne zvrty predvádza kanadský hráč. Vystrelil, našťastie z toho nič nebolo. Vyštrikuj tam ten puk, prosím ťa. Poď teraz do útoku. Áno, krásna nahrávka, výborne. A zas tam leží na zemi. Toto je neuveriteľné, nebezpečné a zvrátené, čo predvádza Kanada v tomto zápase. Prosím, poďme na to. Prosím, poďte. Teraz! Ja som to tam už videl. Škoda, preškoda, veľké špatné. 6 minút do konca, vážení. 6 minút do konca tohto veľmi napínavého a zničujúceho zápasu pre slovenskú hokejovú reprezentáciu. Nemôžeš nechať Kanaďana samého na bránu, keď sú tam 4 slováci obranení. Úplne ti už preplo. Puk našťastie na ochrane sieti. Toto je extrém, čo sa deje. Toto je extrém. Bombardujú nás, jak Rusi Ukrajinu. Teraz tí Kanaďani tam strelajú tam, jak Rusi na Ukrajinu, chlapci. Áno, je to tak. Nemôžeme ale sa nechať zahambiť. Poďme to skúsiť nejako. Nie. Výborný, teraz nás strašne miešajú, strašne nám teraz miešajú rite, miešajú nám rite. Poďme teraz rozbehnúť túto akciu, prosím, tej minúty do konca. Teraz je šanca na zázrak. Šanca na zázrak! Strelaj! Nič. Do prdele. Do prdele. Dve minúty do konca základnej hracej časti, vážení. Aj keď bola remíza, jeden bod s Kanadou je úžasný úspech nevídaných rozmerov v týchto hokejových štandardoch, chlapci. Áno, strela. Ujoj, nevieš vystreliť. Tu máš! Ďalšia rozhrávka, výborne, s kúdom. Hráme so Zenovým kúdom, jak Zen z Army 14. Padej! Do nohy alebo do kalhoty? Do nohy. Výbuk, poď sem. Teraz Kanada bude strašne tlačiť, lebo im ten bod nestačí. My poznáme Kanadu, poznáme kanadský hokej, že im proste nestačí. Nestačí, tak ojojoj, pozor. Teraz jenom aj neviem dýchať. Ja sa neviem nadýchnuť, ja som tak teraz ho vytržený. Nie. Wow! Tak teraz puk prešiel tesne vedľa brankovej čiary. Jojojoj. Teraz majú Slovac na mále, teraz normálne. I vyťahla lopata od hrobáči, jak sa to hovorí. Pozor, teraz ticho. Nič. Prdol si ovládač normálne. Nič z toho nebolo. Prdol si ovládač. Pomená to, posledná minúta, vieme, že v NHL-ku trvá kúsok dlhšie, ako by mala. Čo teraz Slovákom vôbec neprospieva, pretože dostávajú teraz naložené. Krásna obrana, výborné, nemôžeme to teraz dávať. No aj jak s hračkami teraz hrajú, jak s fackovacími panákmi teraz hrajú s nami Kanadania. 10 sekúnd do konca základnej hracie doby. 9 sekúnd, poďme ešte skúsiť jednu poslednú akciu. Nech Bože dá, ty by si ale musel trafiť, puk, aby ten Boh dal, ešte, výborne chlapci, jeden bol máme tam istý a voráme sa do predlženia, dneska to bude akčné. S Kanadou raz remizu v oko, celkom si myslím, že ujde. Bohužiaľ, v NHL-ke stále sú 4 proti 4, neviem prečo v predlžení, normálne sa hra traja na troch, ale nebudeme teraz na to nejako prihliadať, ale budeme sa sústrediť radšej na toto predlženie, pretože Kanadania sú majstri v rozdávaní gólov takých rýchlych, svižných a nečakaných. Poďme na to. Pozor teraz na každú akciu, nemôžeme to podceniť. Kanadania sú silnejší, kurz teraz na Slováku je podľa mňa tak 9, že vyhrajú, ale my to dokážeme podľa mňa srdcom otočiť, srdcom, dívaj sa teraz, ja BOOM! Tak to bola strela, že normálne skoro rozbilo betón tomu brankárovi, áno. Máme tu predĺžené už iba posledné 2 minúty, potom budú najazdy a to by som bol nerad, pretože ja najazdy, obozrejme, a teraz! Bohužiaľ, chlapci, rozhodnuté,
Nevadí vôbec. 2-1 po predĺžení proti Kaende ukoristí ten jeden bodík. Ide pre mňa celkom akož dobre. Pri počte striel 14-32 je to celkom úspech. Myslím, že sme možno byť spokojní a máme znova o krôčik bližšie k playoffu. Chlapci, ďalší zápas už budem točiť až po odohratí všetkých troch zápasov reálne, takže už konečne budem vedieť aj výsledky a budem vedieť reagovať na slovenský výkon v hokeji. Každopádne vidíme sa už o 3 dni pri veľkom dueli proti Švajčiarsku. Švajčiarska čokoládka, dala by som si celkom. Takže ďakujem za pozornosť, chlapci. Ak sa vám páčilo, dajte odbej zielačky, majte krásne, ľúčia sa aj Vývko.